ešte trošku, poď uvidíš tento darček, sa ti bude strašne páčiť. Ja som taká napätá, úplne som sa teším, jak ma... Počkaj, ja cítim sneh pod nohami, určite ideme lyžovať, niekde sme v Alpách, poď, že som ma zobral do Alp. Skoro. Teraz stoj. Dobre, stoj. Maj zavreté oči, hej, áno, máš? Áno, dobre. Som napätá. Je čo? My ideme lyžovať, Môžem už otvoriť? No, môžeš, nech sa páči. Čo je? Štvorkolka, ideme jazdiť na štvorkolke. Ja som chcela ísť do Alp. No však skoro sme v Alpách, to je príroda, jak príroda, ne? Chcela ísť lyžovať, ja na toto nejdem. Ideš? Nejdem na to. Ideme. Nejdem. Poď. Nejdem na ideme, to. Ideme. Ideme na... Kde ideš? Takéto blbosti vymýšľaš! Neboj sa. Prez, nejde! Nezdáš toto také blbosti, pak už prestaň! Neboj sa, nič. Oj! Tu si sadne. No, poď, dám ti prilbu. Vieš čo, dostaneš si na svoj sviatok? Čo? Lodičky s kabelkou. Prečo? Pretože ty mi dávaš to, čo chceš ty a ja no, si... No a toto upravíme poriadne, drží to. Nebúchaj mi potom, bože, poď ma toto, nechaj mi to už, poďme, no. Už je potom. Ty pripravená? Neboj sa, pojdem pomaly. Nie. Nica má. Nie. Nica má. Nie. Ale krásne tu je. Ako? To je pravda, je to pekne, ale už by sme mohli ísť. Prečo? Petra mi trošku čuria, si ma tu nalial tým čajom, mám, ja už nemôžem. Poďme radšej. Nie, však choď tu do kríkov. Nie, ja nepôjdem do žiadnych kríkov tu nadaj. Normálne, tu sú stromčeky, tam choď. Tá čo si, no, ja nejdem čurať tu do kríkov, mám na to, máme doma zachov, aby som tam išiel sa na mé vycíkať, čo robíš. Ale však my sme prišli jazdiť na štvorkolke, ja nejdem tu jazdiť, do prírody. Nie, ty si prišiel jazdiť na štvorkolke, ja sa tu vozím, jak taká kráva, palce už si necítim. A on je tu nadaj, aký medveď ma napadne v kríku. Jaký medveď, čak tu nie je. Aha, je tu medveď, medveď! Počuješ medveďa? Nie je tu medveď. Normálne choď tam sa čurať, no. Choď, ideš tam. A trošku ideme driftom teraz, hej? Žiadnym driftom, si mi slúbil, že pôjdeš pomaly. Nejdeme žiadnym driftom. Trošku len drift dáme, nie, to bude bomba. Nedáme žiaden drift, prosím. Keď chceš driftovať, nech sa páči, keď chceš zomrieť, ideš, môžeš sám, kľudne. Dobre, dobre, idem sám, dobre. Dal tú hlavu, takú... Ale všetko ti vadí, nechceš na štvorkolku. Nie, že by si bola rada, prišli sme do prírody, postavila si si snehuliakov. No vidíš, aj to som si sama musela zrobiť, bo ty tu one šaškuješ na tej štvorkolke. Fakt, keby aspoň dačo si mi pomohol. Kde si? Normálny! Som hrozne rýchlo išiel! To bola jaká pecka, ne? Nie, to nebola pecka, sa tebou šmykal, som ti páčil, nerob! Jak som sa s tebou šmykal, však dobre bolo nám, tak úplne super. Ty si normálna! Ty si normálna, ty si odporný chlap!